Takže čaute ľudia, zdravím vás Ravix pri novom videu. A dnešné video bude tak trocha špeciálne, ale som tu spoločne s mojím kamarátom Maťom. Čaute. A dneska som si kúpil nové tarfy, sú to Adidas F50 v takej krikľavej, červené, proste v krikľavom prevedení. A ideme si ich spolu otestovať, takže poďme na to. Takže už ich mám obuté a ako prvé si dáme trocha nahrávky, no poď. Iba také jednoduché, ale sú dosť ľahké. Sú ešte také tvrdé, pretože sú nerozchodené, ale sú dosť dobré. Sú oveľa ľahšie, aspoň o 40%. Ako tam ty si mal jaké? Toto sú Adidas. Aj tam to boli Adidas, to sú F50. Tam to neboli Nike Mercuriali. Čo si, že to boli Adidas? Ale žongluje sa s nimi dobre. Skús vystreliť. Daj tu. Takže ľudia, toto bude prvá strela s týmito tarfami. Dúfam, že bude šťastná. No, celkom dobrá strela. Nebolo to vôbec zlé. Sú fakt ľahké, ľudia. Dosť dobre, ľudia. Teraz ja. Sledujte toto, ľudia. No máte okope? Máte pekná strela. Dobre, ľudia, takže ako druhý test budú penalty na brankára. A dúfam, že dám čo najviac gól a dúfam, že tieto tarfy budú dosť šťastné, takže poďme na to. Zatiaľ vôbec nemám šťastie. Sledujte toto. Prvá premenená strela. Tak nedáš. Nie, presne do stredu. To nemohlo bolieť, brankár. Ľudia. To štípe, nežupli. Taká nevydarená panenka, ale je to 2-2. Teraz sledujte, ľudia. Keď dá teraz Ravix gól, všetci musíte dať odber. A odber. Musíte aj odber. Odber. A like. A zvonček. Hej. Toto si nemohol pustiť! Maťo! Nie. Ľudia, kde to mám dať? Dám vinkel. Dám napríklad vpravo alebo vľavo hore dám, vyskúšam. Dúfam, že mi to vyjde. No! Pripravený? Áno. No! Tak, polovište, ale berem, uznám. Ja. A toto mohol byť. Je to 4-4. Dobre, takže teraz keď dám, tak Maťo nie frajer. Nie! Je to 5-5. A rozstrel. A ide rozstrel. Tyčka. Áno! Tyčka. Ešte raz. To je záchrana. Ja viem. Doprava dole. Ľudia, doprava dole. Nie! Som odveložený, lebo ja viem, že to počul, lebo ja som to na rokom povedal hlasno. A chcel som dať krásny vinkel, ale išlo to vedľa, ale tesne to bolo. Like! Každý z vás like! Gól, takže je to 6-5. Dobre ľudia, takže ako druhý test bude 1-1, takže jeden je obranca, obraňuje bránku a druhý je útočník, ktorý sa snaží vlastne dať gól z toho obrancu. Takže Maťo je prvý obranca a každý má 5 pokusov.
Dobre. Ja! Z prvého pokusu. Dobre, druhý pokus. A čo, Maťo? Nie! Nedá! Tyčka! Nedá, tyčka. Jasne. Tretí pokus. Nie! 3 z 3. Yes! Plus! A piatý, posledný pokus, ľudia. A je to 5-1! 5. Jak 5-1? Však ja som chytil. Aha, tak ja som dal 4 góly z 5 pokusov, takže Teraz teraz, zaviažem šnúr. teraz sa meníme. Nie! Ale skoro! Druhý pokus obranený. Maťa sa nejak nesnaží. Nechce sa mi, viete, ľudia, som unavený. Nie si unavený, to sú výhovorky. Ľudia, neverte mu. Vyhovorka v škole. Meškal som, pretože ponorka prešla cez cestu. Čá! Tretia strohobranená strela. Nie! Ale šuchol som sa. Ale bol to gól, škoda. Hej. Joj! A pokrutilo. A koľko? Dobre ľudia, takže je to 2-0 v challenge pre mňa. Dobre ľudia, takže ako tretia a posledná challenge bude crossbar, čo bude vlastne akú presnosť majú tieto tarfy a dúfam, že budú mať dobrú presnosť, lebo nechcem prehrať v crossbare. Takže poďme na to. Dobre, takže prvý pokus. Oj, toto bolo hrozné. Nedá. Oj. Ale bolo to aspoň lepšie, jak ja, lebo to bolo do výšky. A to vám ľudia, to botázky, nemám ani halovky. Pozrite sa na to, ani žiadne tarfy, ani... To sú z tému. To je z tému sila, podľa mňa, toto, čo máš ty. Teraz dá. Pozerajte na to. Vidíte? Vidíte? Dvojitý! Vidíte? Ja viem, kedy dá, kedy nedá. No, to nepočíta sa jak dvojitý. Nie, lebo je to jeden crossbar. Dobre, takže Maťo kope svoj druhý pokus. A budem povedať, že ten, kto má prvý 3 crossbare, tak vyhral. To bolo hrozné. Ale gól si dal. Dobre, takže idem. Bol. Šuchlo. Je to 2-0 v crossbaroch. A 2-0 v challengeoch. No, tak, presne tak. No ale bol to asi lepší pokus. Dá, pozerajte na to. Nie. Fúha, mi ho ľahlo. Dobre, Tento gól bude slávny. ale jakže gól, keď crossbar hráme? Crossbar, tak, pardon, keď bude horúco. To sú letné výhovorky, ľudia. Letné výhovorky, vonku je asi 30 stupňov a toto sú výhovorky. Není 30 stupňov. Tam máš 28. Dám. Nie! Skoro! Nedáš. Nie! Maťo? Nekop do mňa. Čo bolo? Kope iba taho srandy, to je pre srandu, ľudia. Lebo je ďalej. Dobrá strela. Dá. Nie! Nedáš. Ale prekvapilo ma, že bola to konečne dobrá strela. A prosím. Nedá. Yes! Je to tam!
ľudia, 3-0 pre mňa. Ale skoro 3-1. A toto by bolo ale všetko. Pre viac takýchto videí nezabudnite aj like, odber, zvonček a my sa s vami lúčime a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!